ahojte, pekný deň, alebo večer, to je jedno, vám prajem. Ja som myslel, že Karolovi slovo. Prepáč, Karolko, ale na budúce. Ale vidíte, že my ženy začneme niečo, potom muži, keď sa k nám pridajú, tak sú nezastaviteľní. Nemusela si Petra tento krém tak opísať, lebo Pačo mi hovorí, ja si môžem aj ja. Je prajme, že sa to používa. Tak tí, ktorí by ste ma nepoznali, ja 27 rokov používam výrobky tejto spoločnosti. Tak ako už mnohé predo mnou odzneli dievčatá, a ja som mala zdravotné problémy. My sme 3 alebo nejaký taký čas hľadali riešenie na moje zdravotné problémy. Všeličo možné sme vyskúšali, otestovali, rôzne bylinkové čaje som pila, až mám zimomriavky, lebo neľúbim už teraz bylinkové čaje, jablčné kúry a tak ďalej. Proste všetko, čo bolo na trhu dostupné, sme skúšali. A potom Mariku Kondovú, moju maminku, zavolala bratranec na prezentáciu firmy Forever. Na 7. krát prijala pozvanie tohto pána. Na tej prezentácii bola aj dáma, mamina ju drgala, Evi, ako máš krásnu pleť, Marika, hodinu ti o tom rozprávame, ale Vera Vlková výživa. Myslíš, že by to pomohlo aj mojej Mirke? Neviem, vyskúšaj. Až mám zimomriavky. Priniesla Marika 3 produkty domov, aloe vera berry gel, first a propolis, pretože som mala gynekologické problémy, mala som aknóznu pleť, tak ako tvoja Domča, všade. Takže žiadne kúpaliska, žiadne tak ďalej. Po 2 týždňoch sme začali vidieť, že sa niečo deje. Po 3 mesiacoch v takom úzkom kruhu môžem povedať, že zmizli gynekologické problémy. Aknózna pokožka sa začala postupne dávať do poriadku, po akné mi zostali jazvy. A tie tiež vďaka našim peelingom sú odstránené, takže nemusíte hneď utekať hore-dole, chyťte ruku tomu človeku, ktorý vás sem dneska priniesol. A ja som veľmi vďačná, že Marika predo mnou šlapala cestu a ukazovala ten životný štýl, ktorý Forever ponúka, pretože ja som ho videla už ako tínedžerka, videla som ho ako dievča, ktoré študovalo na vysokej škole a vždy som si bola 100% istá, že toto není pre mňa, lebo ja som taká není. Toto bola moja veta, ale mami, ja som taká není, ja neviem rozprávať, ja nemám rada ľudí a tak ďalej. A potom som aj ja prišla na takéto jedno stretnutie po rokoch, pretože som produkty používala a tam som sa s niekým stotožnila, tak keď to on dokázal, tak aj ja. Tak sa začala moja cesta vo Foreveri. Dneska je tomu už 17 rokov a ja som veľmi šťastná, že som sa vtedy dala nahovoriť prísť na takéto väčšie stretnutie, to bol vtedy Success Day. Pretože ja mám tiež 2 deti, síce to teraz lete psychiatria s nimi, ale priznám sa vám, minule som si dala 4 B12 a to ma napadlo, že za to som ja na party bola taká kľudná, lebo ja som si dala 4 B12 na nervový systém a dneska som na to zabudla. Takže vidíte, máme tu aj takúto pikošku pre deti. Nepribereš Nie, zlato, je tá na rastlinnej báze. Nie. Ja som jedla 4 počas tehotenstva. Nie, kľudne môžeš aj 6 denne. A to je dobré. Podľa mňa aj ty si daj. A ja milujem to, čo robím. Ja zbožňujem, že ma to naplňa, že sa rehocem a teraz mám opäť nové baby v tíme. Ja ich mám veľmi rada, síce si oni myslia, že som taká prísna, ale nie som až tak prísna, to si zvyknete vy potom. Že Evička, jedna Evička, druhá Evička, zvyknete si na to. Takže príležitosť Forever. Čo je Forever? Obchodná príležitosť je pre každého. Je jedno, aké máš vzdelanie, je jedno, ako máš peňaženku, je úplne jedno, aké vieruvyznanie máš. Dôležité je, že čo chceš ty. Či chceš takto pokračovať, či sa cítiš šťastný, či sa cítiš dobre. Ja som zbožňovala vetu, keď moja Elka Moravčíková povedala na školení supervízora, že kým som nestretla Mirku, myslela som si, že žijem. Aký život si povedala? Spokojný život. Ale som jej dala, že je to oveľa viac, že financie, komunita, flexibilita, výrobky a ty sa sem môžeš pridať pre čokoľvek. Keď hľadáš komunitu dobrých ľudí, tak preto, keď chceš
Peniaze, aj tie tu nájdeš, keď chceš cestovanie, aj to tu nájdeš. Ja už u Evičky, u tej druhej už aj nemôžem hovoriť, lebo oni už tam prevracajú, dobre, ale je to tak. A ja som raz tak začínala, že jedného dňa, že som o tom snívala a to príde, keď budeme na tom makať. Čo všetko môžete mať? Okrem 30% zľavy môžete mať vyššiu zľavu, môžete mať extra voľný čas. Čokoľvek môžete získať vďaka Foreveru, ak budete si teraz budovať plán B popri tom, čo teraz robíte. Ja nehovorím, že ďalších 5 hodín denne, ale každý deň, keď 1 hodinku pridáte do Foreveru, tak vám to v priebehu niekoľkých rokov môže zmeniť život. Čo nie je Forever zamestnanie? Tu vás sekírovať nikto nebude. Ja vždy zvyknem mojim ľuďom hovoriť, nikto to nebude otravať okrem mňa. Takže Forever zamestnanie nie je tu zo začiatku to, že každý mesiac zarobím 500 €, keď si uvedomím toľko hodín. Nie. Na začiatku robím, príde možno toľko peniažkov. Potom možno aj roky budem, že robiť, príde len toľko peniažkov, ale potom, jak aj Petre sme hovorievali, jedného dňa to príde a vybuchne to. A potom bude to ako, nechcem tak škaredo povedať, že teraz sú prázdniny. Na jednej ruke možno viem spočítať, že za 3 dní koľko robím na jednej ruke a aký krásny bonus chodí už niekoľko rokov. Ak budeme používať produkty a zdieľať naše skúsenosti s produktmi, môžeme si vytvoriť extra príjem, čiže na vlastné produkty. Kto by sa tešil, keby mu každý mesiac cinklo 200-300 € a z toho si môže kúpiť 1,5 boda produktov? Každý. Plus. Dobre, že poviem aj. No a čo treba robiť? Vytvoriť si tím. Veľmi veľa ľudí má veľa problémov. Je tu Evička, ktorá tuto býva na konci ulice a nepoznala Forever. Takže koľko práce my máme, zámčania. Ani nemusíme vystrčiť pety z nových zámkov. Ak budeme odporúčať nielen produkty, ale aj príležitosť, biznis, tak ako aj Peťa hovorila, že je tu štartovacia krabica, viete mať hneď 2 body, viete hneď registrovať a vytvárať si biznis, môžete si vytvoriť finančnú nezávislosť. Tu je krásny marketingový plán, ktorý sa nie že končí manažérom, ale ja si myslím, že tam vidíte také dvierka, tak tie dvere sú dvere do slobodného života. To je to, čo vás potom čaká, to cestovanie, ten extra, ani nie že extra príjem, ale by som povedala taký príjem, kde už môžete svoje zamestnanie opustiť, ako nemáte radi. Ale po tie schody sa treba vyštvárať čím rýchlejšie. Marika vždy hovorí, že pomaly ďalej zájdeš, ale ak pridáš, skôr si tam. Skôr môžeš mať 38% zľavu, 43% a potom 48. Kto by chcel mať 48% zľavu? Dievčatá, nevidím vám ruky. Idú už hneď Vianoce, čím rýchlejšie, dievčatá. Forever to Drive. To je to, keď sa otvárajú tie dvere, prichádzajú motivačné programy. Ako je napríklad, tak sa volá, že Forever to Drive, za tú istú odvedenú prácu dostaneš extra peniaz počas 3 rokov. Čiže si môžeš zobrať auto, môžete to platiť leasing, môžete to platiť dieťaťu školu. Eagle Manager Retreat. Vidíte tam, že manažer to je od manažera vyššie, trošku viac. Robíš jeden kalendárny rok výzvu a teraz nás pozýva firma do Sun City, do Afriky. Včera sme pozerali presne ten film, už mám zimomriavky a deti hovorili, že tuto budeme. A maminka musí veľmi veľa pracovať, aby sme tam išli a vy musíte poslúchať, aby som vás tam zobrala. Ale to je extra odmena. Ja som 3 roky robila v zahraničí, 3,5 roka som učila na Slovensku na jednej strednej škole. V živote ma za rok odvedené práce nezobrali do zahraničia. Nie to do zahraničia, ani do kúpeľov, ani do hotela, nikde. Potom je globálne rally. Nasledujúce bude, nemáme tu Juraj, tam ideme do Dubaja. Je tam starý, potom kopieš? Do Dubaja. Kto ešte nebol v Dubaji? Nádherné mesto. Myslíš si, že je gíčové? Len preto, lebo si tam ešte nebol. Myslíš, že tam je veľmi horúco, alebo bola čo? Pôjdeš sa skladiť do Dubaju, nebo sa tam ešte zima bude.
Úžasné mesto, ktoré ja si myslím, že nemá konkurenciu a treba ho zažiť. 13. plat. Kto tu z vás má 13. plat? Spokojní ste s ním? Lebo si ešte nedostal reveráciu. Ľudia mi zvyknú hovoriť, jaj Mirka, jak ty toľko cestuješ, že nerada cestujem. Áno, zvlášť, lebo si s nami ešte necestoval. Kto už cestoval s foreverákmi, ktorý ešte... Evička, ako sa cestuje s foreverákmi? Najlepšie. Takže, a toto je extra odmena. Zmente si svoj život, kto sa k nám môže pridať každý. Stačí, keď budeš mať 18 rokov a budeš niečo chcieť, bez poplatku, bez bla bla bla. A tuto už si, tak áno, bez všetkého, môžete si to pozrieť. Aká je možnosť? A 30% na zľava. Keď si myslíš, že to je pre teba veľa, skús byť chorý. Pardon. Ale vždy je to tak. Ja som tu 17 rokov, veľakrát ľudia mi povedia, ja Mirka, 200 €, ale príde zdravotná výzva, s 500 €, takto prídu, len im dám produkty a už včera bolo neskoro. Takže vždy si ľudia najmú na to peniaze, na čo chcú. Potom je možnosť B, 5%, myslím, že o tom sa ani nemusíme baviť, lebo táto krabica. 2 roky sme pracovali ináč, aby ste vedeli ako leadership na takéto dokonalé krabici, aby ste tam mali všetko, aby ste tam mali aj výživové doplnky, kozmetiku, ale... To ste vy? To ste vy? Áno, áno. Môžete Nie, Amerika? Nie, zlatko. Nie, Slovensko. Nechcela som tak, ale áno, my sme na tom, aby ste vy mali lepší štart do foreveráckého života. Môžete si po prezentácii prísť pozrieť, čo všetko tu je a odštartovať svoje podnikanie. Vidíš, Peťa, musíme to zmeniť na 150, lebo si ty googlila už kalkulačkovo. Takže tešíme sa, kedy vás privítame vo Foreveru.